ako už teraz moc, čo sa týka času, sme ani nehľadeli, skôr ma zaujímalo to, že či ten motor bude fungovať tak, ak má. Javí sa to, že áno, aj cez tie problémy, čo sme mali, tak vyzerá to, že to bude fungovať. A som spokojnejší, než som bol do obeda.